Hello, dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň. V úvode asi rovno poviem, že prečo neboli skoro 2 týždne videa na lode, alebo 10 dní je posledné video s ponorkou. No, je to z dôvodu toho, že lode hráme denne aj na streame, aj veľa sa streamuje poslednú dobu, aj všetkého možného, keď nerátam tých posledných pár dní, že sa to premiešava aktuálne s tým Fortniteom. Ale podstatné je to, že komentované replay závisí na tom, že vy posielate replay z vašich hier. A keďže posledných 2 týždňoch tých replayov došlo možno do 10 a aj to boli, že síce pekné hry, ale nie zasa nejaké extra, tak nebolo veľmi čo komentovať, tak toto som tiež vybral s tým, že aby sa nepovedalo, že sa fakt akože neobjavilo nejaké videjko. Viac ako týždeň, čo teda u mňa veľmi není zvykom, väčšinou tie videá akože fakt sú obdeň alebo minimálne každý deň podľa toho, ako to chodí. Takže pokiaľ chcete videjka mať, tak treba fakt tie hry posielať a niečo zahrať, aby to bolo teda zverejniteľné. Ja zase každopádne, ako som vždy povedal, pokiaľ dojde videjko, ktoré nenáhodou nezverejním, tak si ho každé ráno pozriem ku káve, takže tiež mi to chýbalo, že nemal som veľmi teraz čo pozerať, keďže videí fakt bolo málo. No. Takýto úvod, aby ste vedeli, prečo videjka neboli 10 dní. A teraz sa poďme venovať tomuto. Smolensk je jedna z tých lodí, ktoré neboli dlho. Fakt veľmi dlho nebol nejaký Smolensk na replayovaný. Ne, že by Smolensk zrovna bola lodička, ktorú by si chcel veľmi replayovať, popravde. Lebo poznáme to všetci, čo hráme túto hru, že Smolensk, hlavne keď prišiel, to bolo fúha. Ja mám taký dojem, že to spomínam dosť často a dosť pravidelne, že Smolensk prišiel v čase, keď ešte ja som býval CC, takzvaná Country C, no to je jedno. A nebudem to teraz akože dehonestovať tých, čo tam sú aktuálne v programe. Vtedy si pamätám, že sa to testovalo a už vtedy sme všetci hovorili, že Smolensk je strašne moc prepustený a my teda rozumieme tomu, že sovietské lode a neviem čo, že ako budú mať nejaké to zvláštnejšie postavenie v tej hre a že ako bolo to od začiatku v podstate to bolo dosť jasné, že to nebude len tak a že sa to v podstate bude týkať fakt akože veľmi veľkého počtu lodí. Ale presne so Smolenskom sa testovalo vtedy a teraz si už nepamätám úplne presne, ktoré loďky tam došli k tomu Smolensku a podstatné bolo to, že my sme vtedy dostali ešte také tie priemerné čísla toho, že čo vlastne ktorá loď v tom teste, ako si vedie, ako má tú štatistiku a ako to funguje a práve ten Smolensk od svojho nastavenia doslova mal trojnásobné damage oproti iným testovacím lodiam. Vtedy neviem, či tam nebola nejaká nová linea bitevek alebo nejaké veci a ten priemer s tým Smolenskom na hru v tej chvíli bol od nás ako kontributorov bol niekde okolo teraz neviem, či 118 alebo až 180. Bolo tam úplne šialené číslo, všetci to tam písali, to sme ešte v programe boli Flamu, Flama, všetci sme tam boli vtedy. A všetci sme písali, že to je ako šialenie, toto nemôžu vydať v tomto štádiu, lebo ako talo doslova, ona si sadne do smoku a nelen teda to, že hečkam majú brutálny damage samotné, ale aj ten počet ohňov, ktoré dávajú, plus tá kadencia, ktorá tam je, plus torpeda obrané, plus ten smok, že je normálne dlhotrvajúci a ostatné veci, že to je taká šialená kombinácia, že tebe v podstate stačí s tým Smolenskom si dosadnúť niekde kilometr dva od kepu, dokonca vtedy ešte nebol nerfnutý dostrel, takže ten dostrel bol akože fakt 18 alebo 19 kilometrov, takže si kľudne mal byť aj 5-6 kilometrov od kepu, sadne si do toho dlhotrvajúceho smoku a ty si schopný vyfarmiť úplne všetko tam, kde dostrelíš, tak tie lode doslova nemajú šancu, ako to je Brutus. Keď na teba dokonca ide nejaká loď, tak si to prepneš na APčka, pokiaľ je broadside. A nelen to teda, že tými APčkami ju tam rozstupuješ úplne na šalát, ale ešte pre istotu máš obranné torpeda na 8 km, ani ne, že na 4, ale rovno na 8, ešte aj neskutočne silné. Takže celé zle, úplne. Potom presne kvôli Smolensku sa nerfovalo vlastne, sa nerfovali IVčka, alebo čo tam bolo?
Mám taký dojem, pretože IEVčka, a tuším, že to bolo kvôli Smolensku robené, IEVčka predtým v podstate bolo, že keď si mal IEVčka, tak ti to znižovalo alebo neznižovalo šancu na zapálenie, a potom kvôli Smolensku sa to robilo tak, že buď si tam vybereš penetráciu na tých granátoch, to znamená, budeš hrať Smolenska s IEVčkami, alebo si vybereš proste zapalovača a budeš doslova akože farmiť ten damage cez ohne, nie cez priame poškodenie na loďach. A ako dneska je to také otázne, pretože ako pozri sa na počet granátov, ktorý vystrel už v tejto chvíli, máme tam 4 ohne. A tá, ako to gekačko chudák, ako keby neboli medzi nimi tie skaly blbé, tak ako ti garantujem, že tam keby prepala pečka, tak to gekačko kraja možno ešte lepšie. Do toho ale vidíš, že v podstate tam tie ohníky fungujú. A polka granátov sa rozbíja, tak akože čo už. Dropiček fajn. Máme 75. Toto je jeden z tých momentov, kedy fakt ten Smolensk v podstate on ako pancierovo nie je úplne najlepší. Samozrejme je to kartón, je to papier. To znamená, všetky lode typu Moskva, Stalingrad a podobne milujú Smolensky v podstate, pretože tam ti je úplne jedno, kam ho trafíš. V podstate tie lodi to automaticky preletí na citadelu. Ako náhle je to dobre namierené. Takže ako Smolensk síce veľa nevydrží, ale v nejakom priamom fajte, ale na druhej strane to, čo on dokáže porobiť, to je proste, keď sa hovorí hečkový spamer, tak toto je presne ten prototyp toho najhnusnejšieho hečkového spamera, čo v tej hre možno je, pretože ako toto je to, kde človek si povie, že kokos, tu ma to až nebaví. Ja si pamätám dobu dokonca, kedy no Smolensky zahrávali úplne evidentne, tie boli prebustené, keď došli. Mám, a myslím, že teraz nepoviem ani blbosť, mám taký dojem, že veľmi veľa hráčov si práve vďaka Smolensku spravilo na účte damage rekord nový, pretože viem, že aj od nás, aj Čerťaza som osobne hral, s Čerťazom a s Rusin, keď Čertík si spravil 390, alebo koľko mal, alebo 360, 70, no bolo to nad 350 asi určite. Viem, že tam šialene veľa ľudí, čo urobili so Smolenskom, 400 tisíc. To fakt, tá loď je proste schopná to spraviť. Dokonca pokiaľ to loď hráte, takže divízia, to znamená dedečko, ktoré by mu to išlo reálne spotnúť, typu gearing, aby bol v permasmoku a bude mu spotovať tie lode, tak to, čo ten Smolensk dokáže narobiť tým enemákom, tak tie enemáci môžu len utekať, pretože tam neprejdeš ani omylom. To je šialená kombinácia. Gearing torpeda a Smolensk obrané torpeda, vrátane toho, že Smolensk môže mať hydro. Gearing by mohol mať v tom prípade baráž pustenú. A ako fú, je to ako fakt nechutnosť. Je to nechutnosť. Takže preto, pre tieto dôvody sú určite také tie lode, že keď niekto aj dávnejšie viem, že posielal so Smolenskom zrovna replay, tak si hovorím, že koko Smolensk ne. To je zrovna taká tá loď, ktorú nechceš veľmi komentovať. To není úplne na duševnú pohodu tých ľudí, čo to budú pozerať, lebo tak vidíš, akým spôsobom to hrá. Jako hrá to super. Máme za sebou 8,5 minúty hry, 110 tisíc, 402 neskutočných zásahov, do toho 8 ohňov. Jako keby tie enemácké lode neutekali, keby tam tá Montana nestrelala, tuším, hečka, a tie lode fakt akože išli do nich, tak to, čo on im narobí, kokos, to by bolo ako úplne, to už teraz by sme sa bavili niekde o 200 niečo, už teraz, to je ako tu, úplne mimo. To je práve tá lodička, ako je to, keď vám v podstate vyjde dobrá hra, to znamená, má vám to kto spotovať, enemáci idú do vás, tak vy s tým Smolenskom doslova nafarmíte proste divy, pozri sa. No. Moskva je 15 km. Gekačko došlo, videl si, prvá salva za 6,5 tisíca pre istotu. Rovno oheň. Teraz ale vidíš tú minimapu, podľa tej minimapy je tu hold proste sám. Nemám mu to tu kto spotovať, pretože Moskva sa nedošťapia, všetci odišli. Dokonca lietadlovka je mimo, takže toto je proste smolik, že mu to nemá kto svietiť. Samozrejme, ide nám tam aj Moskva, a ty nechceš zrovna s Moskvou, aby ťa našla Moskva. A jednak to, že gekačkové sekundárky ťa potrhajú a hlavne to, že Moskva fakt príde a Moskva ti tam narobí strašnú šarapatu. No, u nás zasa podstatná informácia, gekačko zahrol, takže ako pozri ho. Ako je to nechutnosť. Priemerný damage na krížnikoch na tier 10 je niekde okolo 80, je možno priemer.
100 000 plus je v podstate je fialová farba. My máme za 10 minút 139 000. To je ako, my sme sa v podstate za 10 minút dostali na super unikum číslo. V prípade Smolenska je to samozrejme zvýšené, pretože však hovorím, že tá loď zrovna je, má štatistiku úplne inú. To proste tá loď je neskutočne prebustená v tomto. A myslím, že dneska stále ešte pokiaľ to človek hrá typu zapalovania a máš čo farmiť, najlepšie samozrejme bitevky, tak to ako jaj, velice pekná hra. Velice pekná v tom zmysle, že pokiaľ chceš to hrať na toho v úvodzovkách zmrda a tým ľuďom robiť fakt strašné nervy, tak to je akože zober si lietadlovku alebo Smolenska alebo ponorku a máš asi úplne akože presne tá meta, že tí ľudia ťa budú nenávidieť do konca života. Pozri sa. Gekačko, bum. No, a hotové. Do toho nám ide full Montana. To je tuším, to je tá hečková Montana, mám taký dojem, my sme za vlastným smokom. No jasné, hečková Montana stále. Jako frekvencia a kadencia palby je proste neuveriteľná. To je, jako to proste chceš. No, ohník na Montanke, čo by sme sa, ne? 4 sekundy niečo a reload, Montana zásila prvý oheň, no tak ako? Dej. Konečne robí to, čo by mal robiť, to znamená, že Montana ide do nás a akože my sa bránime. Teraz je veľká škoda, že ten smog sme vyplitvali vlastne vďaka tomu, že nebol spot. Tak bol ten smog vyplitvaný, teraz mohol fakt fyzicky sedieť smoku úplne bez stresu. Pokiaľ tá Montana po ňom nebude paliť, bude to OK. Má nejaké hily, takže je to fajn, toto bolo z Moskvy. Vidíš to, Montana proste horí jak fakla, už je tam živelná pohroma. Všetky hečka na ňu lietajú, samozrejme, ako tá Montana vyzerá, že kokos, ako, no, 200% kamufláž, tak neviem, či to niekto robil na nejakú halúz, ale je to v podstate, preto to hovorím, ten Smolensk je, na tom smolenskovom replay je jediná vec, že tam sa v podstate bavíš pri tom replay a pri tom hernom štýle málo kedy niekto zahrá inak toho Smolenska, pretože prečo by to robil? Tá loď je proste dobrá, tak ak je nás, akože tá je dobrá, tak akým spôsobom je urobená, je dobrá. Takže tam v podstate nemáš veľmi čo riešiť. No, u Smolenska, u tých replayov, u neho je v podstate skôr dôležité to, že či tie jednomáci boli natoľko, po slovensky som hovoril, že žičliví, že ti doslova dopriali mať 300 000 plus, alebo či veľmi vzdorovali popri tom teda. A skôr ide o to, že či teda si fakt mal veľkú farmu, alebo len takú akože mierne nadpriemernú. No my už sme na 200 tisícoch pri skoro 700 zásahoch, tak to už ako... Je to presne taký ten Smolensk style. Jako taký ten, že si proste povie, že síce máš krásne číselko, ale ako na Smolenska nič výnimočného v podstate. Zatiaľ. Fakt smolenský súp je to proste ten typ lode, ktorá ako je nechutná v tomto. No, Azuma má tie APčka dobre, to by nás mohlo hodne zaboleť. No tak ešte nás to nezabolovo. Azuma má smolu, že horí, veľmi rada. Takže poďme Azumu trošku upaliť. Samozrejme dekepičky nejaké. Na druhej strane Salem sa blíži. Tak, Azuma. Zasa dekep a horí. Saloma, tu pomôžeme dobúchať trochu. No, Salom zomrel na St. Louisa, výborne. Tu sa vrátime k Azume. Moskva nám uteká, niekde ešte Yoshino. Takže vidíš, to je v podstate taká tá... keď, jak to hovoril svojho času pán nezvestný Ruslan, že keď krása stíha nádheru. Presne preto to, a to som fakt vyťahol teraz akože jeden z repov, že nebolo čo. Aby ste nepovedali, hovorím, že už boha dlho som neurobil nejaké video a teraz dneska tam si idú 3 videa na YouTube. Aby sa nepovedalo, že je tam taký mix, že aj tá jedna pekná hra s tým Harlemom, aj ten Fortnite včera veľmi podarený jeden. My sme sa veľmi zabávali pri tom, tak sme to tam šupli a samozrejme aspoň jeden komentiak, aby sa nepovedalo, že teda akože kašlem na vás z nejakého dôvodu, nekašlem určite, že nie. Ale ako keď sa na to pozeráš, tak
berte to tak, že toto není dedečko, to je proste krížnik, ktorý má túto kadenciu. Máme 728, keď narátaš tie stužky dole, tak budeme sa blížiť k 800 zásahom s 15 ohňami. 220 tisíc doma. No, to už bola bomba. No, to už není úplne to, čo chceš. Oheň číslo 16, pre istotu. No, toto už začína akože hodne smrdeť. 17 na Jošine. Dobre. To bolo akože letí, blíži sa. Snažíme sa opaleť Asumu, teda Azumu. Oheň číslo 18 medzi tým, keby niekto nevedel. Nabehla veľká ráže. Azuma nám zhorí, výborne. Ešte tam odzadu Moskva. No, Jošinko ešte. Takže 823 zásahov a 18 ohňov. To sú také tie čísla, ktoré strašne chceš, aby to mal taký krížnik. To vám stále pripomínam, že minul jeden smog úplne zbytočne v podstate. Nie jeho vinou, len tým, že nebol spot, to znamená, že nevyužil celý ten potenciál tej lode, že mohla bez spotu strieľať, teda bez ako keby vlastného spotnutia a ohrozenia mohla kľudne paliť ďalej. Takže mohlo to byť ešte, samozrejme, akože mohol mať viacej HPček v tejto chvíli. Jošino vytorpilo nakoniec Moskvu a ostali nám tu, že St. Louis so Smolenskom proti Moskve a Shokaku. Shokaku už asi ani neletela. Zrovna tú Moskvu nechceš. My máme 3 kg 242 tisíc, 1 700 000 otankovaného, čo není úplne málo na križník, hlavne na takýto papierový. Takže není to najmenej. A 926 bodov, zdá sa, že sa to proste môže vyhrávať. A to som ešte zabudol dodať, samozrejme takúto srandu. A to už len úplne okrajovo. Smolensk v prípade, že nepoužíval hydro, ale používal dokonca baráž, tak dokonca aj tá baráž bola tak silná, že tie lietadla proste padali dosť nechutným spôsobom. Takže tá loď mala úplne všetko, na čo si si spomenul. To je presne jeden z tých momentov, ktorý si proste hovorí, že ako keby tá loď bola reálne existovala, čo by to bolo narobilo. Oheň číslo 19. Je to také pekné na nedeľu, také zaspomínanie si, že prečo vlastne všetci nenavideli Smolensky. A to si zober, že ten dostal je nerfnutý. Že už nemôžeš upalovať ľudí na cez pol mapy, že fakt musia dosť aspoň na tých 16 km. Samozrejme, hrá sa to s dostalovým modulom. Poslal mi kapitánov aj to, ako to má spravenú tú lodičku, a to som ani nestiahol vlastne. Ale pomedzi to, ako to možno bude končiť, a možno sa ešte pozrieme, možno to ešte stiahnem, pretože vy to nevidíte, ja to vidím toto u seba. Ja možno ešte tie dve fotečky stiahnem, čo by tam poslal, aby ste videli nastavenie kapitána a modulov. A to tam bolo samozrejme tiež, za čo veľmi, veľmi pekne ďakujem. Tuto máme nastavenie kapitána, aby ste videli, jak to je. A tu máte nastavenie modulov. Keby náhodou niekto akože sa divil, že či teda hrá IEVčkové Smolenska alebo nie. Dobre? Tak to máme spravené. Tak to jukneme potom po videjku celé. Lietadielka nám idú dole. No, samozrejme, lietadielka a osmičkové lietadlové lode, takže tam toho veľa akože nemá čo tá lietadlovka spraviť. Dá sa, samozrejme, osmičková lietadlovka je schopná aj dodropovať aj desiatkové lode, je to pravda, ale sú tam práve tie momenty, že tie lietadla nemajú proste takú silu na to, aby to bude bum. Je to tam. Tie lietadla bohužiaľ nemajú takú silu, aby doslova preleteli všetkých a všetko. Moskva kepla Cčko, Moskva kepla Bčko, St. Louis nemá veľa HPček, my tu zo Smolensku máme 4000. Takže tu sa hralo na to, že treba utekať preč. To je tá koncovka, aby ste sa v noci nebudili zo sna a nakričali Somers, ale Smolensk. Takže tu už stačí len asi utekať. 19 ohňov, 22 lietadiel. Ako 12 deke po veľkaráže Widerer, je to proste nechutiarná. Ten Smolensk stále, aj napriek zniženému dostrelu, stále je tá loď úplne mimo reality. To je, ako, sú tu určité lode, ktoré sú úplne out. Ktoré sú tak strašne divné, tak strašne obúchané, prebustené, že až to isté, keď došiel Petropavlovsk teraz.
a podobne. To teraz prednedávnom 7 lietadiel dole. Pekne. Tak týmto to ukončíme. 243. A my sa prejdeme samozrejme na tých screenoch a screenshotoch a všetkom. Ja to musím... Joj. Čo sa nám to? Máme takéto rozlíšenie? Ja musím sa doklikať, či toto je ončo. Je to ončo. Ale neviem, prečo máme takéto malé... Asi malý monitor oficiálne. V originále, lebo toto je hodne malý linkaté. Tak pán preper... Výsledok sme videli. Dreadnought za to, že prežil, pretože má heal. A musím povedať tabulkovo 2924 base expov. Čože fajn, ono zle je to vidno, pretože mala fotečka. A mala, alebo malý monitor 15, neviem, 14, 13, neviem. A 29 lietadiel. Base expy sú znižené, lebo bolo 10 v 8. Dobre, to znamená, že inak keby toto urobil v 10, tak to má 3,5-3,600. A má možno viacej ešte, počkaj, koľko by tam bolo, keby to bola... Zavihrivo je tam tuším tretí, no mal by 3,5 asi cca plus minus, keby bol v desiatkách, takže 2900 bez expo medzi osmičkami je super. Tu sú tie popálené lode, gigačko 100 litrov celkovo, to je brutál. Milión v čistom, akože nech sa páči. No a kapitánske skilly, aby ste to videli úplne presne, to znamená nemáme IFHčka, máme demoličného experta. Máme silnejšie hečka, to znamená, aby to robilo nejaký väčší damage, to je už plus 15%, či koľko tam je. A spod bodového kapitána máme 17 bodového len, aj v úvodzovkách len, takže ešte nám chýbajú 4 bodíky. Takže takto mám spraveného kapoša a moduly na lodi, je to, čo som spomínal, modul na dostrel, to znamená trojkový modul na presnosť, 5-kový modul na ukrytie, na rozjazdový modul. To je do smuku, aby asi utekol torpedán, keď ich cez to hydro spotne. A samozrejme na poslednom mieste je dostrelový modul, pretože po starom tam mohla byť kadencia, pretože dostrel bol výborný. Ten tiež by sa vyrovnával, ale ešte rýchlejšia kadencia. Ale keď si mal tento modul po starom, tak v základe to malo tuším 16, ešlo to na 19, alebo veľa toho bolo. Ja som toho Slovenska veľa nehrával presne z toho titulu, že všetci na ňo strašne nadávali. A to bol akože Brutus, takže... Vám proper, ďakujem strašne krásne za poslanie videjka. Vám ostatným želám, aby ste mali dobré hry a poslali mi to tiež, pretože ja chcem ku kave ráno niečo pozerať, takže posielajte. Snáď sa vám to ako pripomenutie starých dobrých čias Smolenska páčilo. Želám vám všetkým v najbližšom týždni, aby ste stretli nejaké smolenské hry, aby vás upalili. Aby ste zabudli na to, že tie lietadlovky sú OP a ponorky sú hnusné a všetko, aby ste si stále pripomenuli, že Smolenské a Conquerory, to bolo to práve zlo v tejto hre. Takže tak. No a my sa počujeme večera na streame, to sa alebo po obede, alebo kedy, alebo uvidíme však. Teraz som online tak 8 hodín denne, takže veľa je toho. Tak, zatiaľ všetko, eta všetko, počujeme sa, vidíme sa, papi kipa a peknú nedelu želám, pa.